MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Dobre, ešte druhá míľa pozorom. Keď tam dáte dažďovku, tak ona na chvíľočku je hotová. Ale tieto larvy sú také všestranné. Tak oni žijú väčšinou v svojich, väčšinou v mokrých veciach a to sú v podstate zrochlení zrátky. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.